No. Prvý vlog. Tak boli sme v Eurovej. Skúsala som moje prvé mače, je to dobré, ale bez toho mlieka je to nie je to moc akože. No a čo sa vlastne stalo? My sme vlastne chceli ísť Grimsby, dačo také. My sme tam chceli ísť, lebo proste, že fakt veľmi pekne to vyzerá. Ale jasne, že to bolo zatvorené a nikde to nepísalo. Teda písalo to na Instagrame, ale my sme to videli na TikToku. A na TikToku nebol proste ich Instagram, neviem prečo. No a vlastne potom sme išli, že do Eurovej, hej. Sme v Eurovej urobili. Matcha, bubble tea. Nie, teraz sme išli, že do Doris. Na videu to vyzerá úplne, že akože veľké, ale fakt je to malé a stojí to 3,51 cookies, fakt. To sa neoplatí reálne. A teraz čo sa stalo, Pole? Teraz sme išli do 2CM, ale je to zatvorené a máme to otvorené na Šafárikovom námestí. Hej. Trepeme teraz tam. Ukážeme fity. Unboxing. Unboxing mojej tašky. Dobre. No, voda. To je moja. Tu mám ešte z toho iShow Speeder. Tu máte video. Wow. Essence. Áno. Dobre, už sa vystúpili. A hneď to je to, že hej, prizastavka. Takže ideme tam a ideme si niečo spraviť a potom vám to natočíme. Klavero. On je tam, ale my ho potom popracujeme, pretože sa my nie sme takí zlí, že? Áno, nie. No, môže inak také teplé, kúkajte na to. Také. Ako som dopadla. My si kúpili, hej, Diana si kúpila takýto bulldog, potom kola. No, taký som šťastný, že sme tu proste, nikto tu není. Dajte prosím like a follow, fakt, keď vás toto zaujíma, fakt. Budeme robiť aj iné videá ako vlogy. Budú to zaujímavé videá, ktoré určite neočakávate vidieť od nás. Posnažíme sa dávať videá, že aspoň každý druhý týždeň, čo je tiež ťažké. Ale jedine čo, tak cez školu, čo bude, tak to bude ťažké, lebo 9. ročník viete príjmačky, toto všetko. A nemôžeme mať mobily v škole, hej, takže... Ale my to hackneme, my pôjdeme mať mobily v škole, my budeme. Presne. Tam nakúpuje. Nové? Hrozno? To je také dobre to hrozné, že to nemôžem voňať, že ako dobre to voňa. Ako vyzeráš, Sodia? Kilu z nás padne. Ale nezabudnite dať koment, aby sme vedeli, čo ďalšie máme pre vás spraviť. Keď ste tak confused, že čo znamená náš username Artemis. Artemis znamená Diana, hej, po grecky či po romsky, či ja vôbec neviem. A Artemis, Artem, no, tak sa to tak spomenú. A mňa niekto aj volá Artemis, hej, že dosť ľudí. Babka. Hej, napríklad. Ako tvoja babka ma volala? Sergej. Ja som Sergej, hej. Že ako sa má Sergej? Jej babka, najlepší človek na svete je babka, fakt v aute. Také dobré storky som ešte nepočul. Followujte hlavne náš Instagram. Ináč, my sme si uvedomili, že to je hneď kamera a že nás bolo vidno celý čas, ako sme to tam celé robili. Lebo my sme si mysleli, že to nie je žiadna kamera, ale nakoniec je. Sem poďte, hej, potom. Vyzadajte mi toto, prečo to je semafor Eurovej. To pekne vyzerá naša prechádzka. Tak pôjdeme, dobre, tak si pôjdeme takam sem prosím sadnúť, ja neviem. Noha reálne, tuž. Zase henta isto. Hej. No takže ideme domov. Čaute. Ahoj.